nájdeme v Poprade. Chcete sa sťahovať, to viem. Neviem celkom prečo, môžem byť zvedavý? Ja bývam momentálne vo Veľkom Slavkove, bývam prenajatom byte a chcela by som sa sťahovať do Popradu, do svojho vlastného bytu. Dvojizbový byt do 150 tisíc eur? A je nejaká lokalita, ktorú nechcete? To sú štvrte už, ale okrajové Popradu. Centrum je fajn? Centrum je úplne super. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.